Dobrý deň, ideme montovať poťah na volant z pravej kože Mária Cavallo. Tu máme volant. Ako prvý bod, ešte pred kúpou najlepšie, je volant odmerať. To znamená najväčší možný priemer krížom 37,5. Keďže tu je to skosené, tak na viacerých miestach. Tu je len 36. Tuto je 37,5. Takže keď to zaokrúhlime, tak povedzme 37. Druhý rozmer, ktorý je nevyhnutné odmerať, tak je, aký je hrubý ten volant, tučný. Tu vidíme 11. Tu na tých výstupkoch je skoro až 12. Tu máme 11. To znamená, že veľkosť, ktorú tam musíme dať, bude veľkosť AX. Tú veľkosť je napísaná na každej obálke, takže keď máme 37, máme od 10 do 11,5. Môže sa stať, že tie výstupky sa nebudú dať úplne dopnúť, ale koža, keď sa dobre namočí, tak bude dosť pružná na to, že by to malo obopnúť aj tie výstupky. Určite tam nebudeme dávať poťah veľkosť A, ktorý je na tenšie volanty osobných aut, pretože tam, keď dáme 37, máme rozmedzie od 8,8 do 10,2. To znamená, že keď sme namerali 11, tak veľkosť A tam určite nemôžeme dávať. Tu píšeme: k montáži si pripravte nádobu s teplou vodou, tenké rukavice, nožnice, nožík alebo zapaľovač. Máme nádobu s vodou, rukavičky tenké a zapaľovač. Môžeme začať. Máme tu na výber, zákazník si vybral poťah volantu s perforovanou kožou, aj pôvodne tam mal perforovanú kožu, takže poťah šupneme do vody. Tu sa nám poťah pekne drží. Keby sme mali väčšie, voľnejšie vedierko alebo nádobu, tak ten poťah zvykne plávať. Treba nejak zabezpečiť, aby neplával, lebo tam, kde bude poťah nad vodou, tam samozrejme nenasaje tú vodu. A je potrebné, aby poťah, tá koža, všade riadne premokla. Poťah močíme tak 10 minút. Keď je teplo, tak radšej dlhšie, nech je zmoknutý úplne aj 15 minút. A teraz máme chvíľku prestávku. Po 10-15 minútach vyberieme mokrý poťah. Vrch poťahu, tam je taká biela čiarka, tak to priložíme na vrch volantu a natiahneme. Skontrolujeme, aby nám spoje poťahu sedeli pekne súmerne. Ak nie sú, tak sa dá, pokiaľ je mokrý volant a nezačali sme montovať, tak to ponaťahovať. My ho máme hneď pekne, takže môžeme hneď montovať. Máme peknú bielu šnúrku, aby bolo pekne vidieť. Začneme montovať niekde pri ramene. V návode píšeme, že pre zaistenie šnúrky buď urobíme hrčku, alebo dvakrát prevlečieme cez šnúrku, či cez dierku prvú. Dvakrát prevlečieme cez tú prvú dierku, to znamená, že ideme dierku oproti dierke. Keď aj zatiahneme, tak sa nám tá šnúrka, ten koniec, nebude vyťahovať. Spôsob šnurovania je veľmi jednoduchý. Vlastne sa len šnuruje šnúrkou dierka oproti dierke. Nesmieme žiadnu vynechať
No a v tomto bode si treba nasadiť rukavičku, aby sme si šnúrkou nespálili prsty. A tým pádom môžeme robiť veľmi rýchlo týmto spôsobom. No a keby som tento pohyb, čo teraz robím, robila bez šnúrky, či bez rukavice, keby som tento pohyb robila bez rukavice, tak si spálim prsty. Najprv určitý úsek prevliekam voľne. Potom zoberiem háčik a napevno doťahujem. Čo dotiahnem, tak prichytím prstom, aby sa mi to nevyvliekalo, neuvoľňovalo, a doťahujem ďalšiu a ďalšiu šnúrku.